Ja počkaj, ja som to zabudol takto. Ľudí. Aby omládla trošku. No. No ale zákonite, keď jeden omládne, tá druhý musí ostarnúť. Aby sa to vyrovnalo. No, aby sa to potom vyrovnalo, priemer. Dneska mám trošku voľno, lebo idem v noci. Je pán Čerešník, pani Čerešníková a pani Koňová. 2012 má apríl. Gumbát.